komunikácia vždy bola súčasťou moci. To znamená, vždy pomáhala ľuďom získať moc nad druhými, nad ich akciami, nad tým, čo robia. Platilo to od nepamäti, od dávnych čias. A treba povedať, že jeden z takých tých prvých príbehov, a v podstate takých jeden z najsmutnejších príbehov, kde komunikácia pomohla a v podstate nám všetkým ovládnuť svet, sa udial pred 70 000 rokmi. Pred 70 000 rokmi sa dali do pohybu ľudia z Homo sapiens, ktorí dovtedy žili v Afrike, a do pohybu a postupne z Afriky sa rozptýlili do celého sveta a priebehu niekoľkých desiatok tisíc rokov a všetky ostatné druhy ľudí v tej dobe žijúcich, lebo pred 70 rokmi neboli Homo sapiens, Amerikami boli neandertálci, známy príklad v Európe, ktorú v podstate keby umývali iba výlučne neandertálci, tak prišli Homo sapiens, priebehu desiatok tisíc rokov v podstate neandertálci zmizli. Bola to taká jedna z prvých genocíd v histórii ľudstva a dnes vlastne celý svet obľadá keby Homo sapiens. No a práve tento príbeh, práve to, ako sa Homo sapiens podarilo presadiť, všetky ostatné poddruhy alebo iných typy ľudí, ako neandertálcov vymietli zo sveta, tak je príbeh o tom, ako komunikácia pomáha ovládať svet. Ale dostaneme sa k tomu na záver. Poďme postupne. Možno začneme ešte dávno v niekom prvých spoločností. Ako teda komunikácia pomohla? Pomáhala v prvom rade tým, ktorí vládli. A taký pekný príklad je príklad egyptského faraóna Ramzesa Veľkého, ktorý až taký veľký nebol. Povedzme, že bol to egyptský faraón a vládol teda Egyptu a jediná taká veľká vec v jeho živote, bitka pri Kadeše, sa skončila pomerne veľkým neúspechom. Vďaka jeho chybe tá bitka skončila, keď nie prehrou Egypta, tak minimálne veľmi krvavou remízou. A napriek tomu Ramzes Veľký sa týmto nedal odradiť a začal budovať masívnu propagandu svojho mena. To znamená, začal stavať mohutné chrámy, paláce, a rozšíril Karnák, Luxor a všetky miesta, ktoré dnes chodíme pozerať. Všade staval svoje obrovské sochy, všade písal o svojich obrovských úspechoch, dokonca o tom, ako bitka pri Kadeši dopadla slávne a on vďaka nemu to vyhrali a tak ďalej. To znamená, zapojil masívnu propagandu, ktorá z neho po tisícky rokov spravila Ramzesa Veľkého, napriek tomu, že počas jeho života akoby nebol až taký úspešný a nepatrí určite medzi najúspešnejších faraónov v Egypte. Druhý príklad, pekná ukážka, dostávame sa do antickej ríše, alebo antického Ríma, kde je skutočne jedným z takých, viete, predstavte si, že rímska ríša bola obrovská, rozpestrila sa po celej Európe, časti Afriky, Blízkeho východu a podobne. A vtedy neexistoval nejaký komunikačný kanál, kde by ten rímsky cisár vedel komunikovať s ľuďmi tisícky a tisícky kilometrov vzdialenými. Jeden z tých najúčinnejších komunikačných kanálov v tej chvíli alebo v tej dobe boli práve mince. A mince tým spôsobom, že ten rímsky cisár sa nechal vyobraziť na jednej časti tej mince, alebo teda na jednej strane tej mince, mal tam svoju podobu. A tým pádom, keď sa tie mince používali po celej rímskej ríši, tak aj ten posledný barbar, žijúci na hraniciach, napríklad tu nedaleko za Dunajom, v Rusovciach, kde mali Rímania svoj tábor Gerulatu, tak vedel, že rímsky cisár, teda môj akoby vládca, vyzerá takto a volá sa takto. To bolo napísané. No a práve rímske mince boli súčasťou príbehu, kde pomohli nedávno objaviť jedného z rímskych cisárov, o ktorom sa doteraz nevedelo. Bol z 3. storočia, v takých časov, kde tá rímska ríša už bola takmer polorozpadnutá, nefungovala. No a našli sa nedávno mince, ktoré ukazovali, alebo teda bol tam na nich nejaká podoba rímskeho cisára, pravdepodobne s názvom Spolcius, o ktorom sa doteraz nevedelo, a ktorý práve vládol len veľmi krátke obdobie a potom bol zvrhnutý, zabitý a dostal sa do nejakej temnej strany histórie, ale vďaka minci o ňom aspoň nezvieme. Iným príkladom, dostaneme sa do stredoveku a k nám do Uhorska, také tej propagandy, toho ako komunikácia pomáhala tým mocným, tým vládcom, je náš známy kráľ uhorský Matej Korvín. Matej Korvín trpel trošku tým, že jeho otec Ján Huňady bol síce akýby mocný šľachtic, ale nemal taký ten kráľovský pôvod. Takže keď sa Matej Korvín stal kráľom, tak mal taký pocit menej cennosti v sebe, že ale môj otec nebol kráľ a ja nie som z kráľovskej rodiny a podobne. Dokonca mu to dávali aj celkom vyžerať na iných, keby vtedy modernejších západných dvoroch kráľovských a podobne. Preto Matej Korvín sa rozhodol, že masívne investuje do svojej propagandy
najal si nie jedného, ale celý tým propagandistov. V tom prípade v tejto dobe to boli hlavne teda talianskí učenci, ktorých zavolal na svoj dvor a ktorých v podstate inou úlohou bolo písať o ňom krásne. Písať knihy, kroniky a dokonca napísali knižku, takú akoby novelu, akoby príbehy, neviem, múdre, žartovné príbehy Mateja Korvina, už som zabudol presne, jak sa to volalo, ale jedinou úlohou bolo toto. Ono to reálne fungovalo. Pozrite sa dneska do histórie a pozrieme sa dnes do súčasnosti. Matej Korvin patrí kráľom, ku ktorý akoby doteraz v ľudovej slovesnosti, v rozprávkach dokonca, patrí k tým múdrym, vzdelaným, šlachetným, silným vojvodcom, ktorí bojovali proti Turkom. A pritom v skutočnosti, napriek tomu nechcem znižovať jeho váhu, ale množstvo tých vecí, o ktorom sa dnes hovorí, je skutočne viac akoby propaganda, by som povedal dnešnými slovami dezinformácia, ako skutočnosť. Ale minimálne pochopil to, že ako sa dá komunikácia, ako sa informácie dajú využívať vo svoj prospech. To znamená, vždy v histórii platilo, že ten, kto vládne, má moc nad informáciami, moc nad komunikáciou a vedel to využívať vo svoj prospech a minimálne sa robiť svoj aký kult osobnosti. Dostávame sa však do 20. storočia, kde v podstate títo neobmedzení vládcovia, vláda, elita, stratila moc nad médiami. Vznikajú masové médiá, vznikajú tlač, potom rádio a podobne, ktoré boli minimálne v západnom svete, bavíme sa čo v Amerike, nezávislé. Toto zrazu by ste stratili tú moc nad tými informáciami, už nie mince a knihy a všetko nebolo pod vašim velením, ale zrazu boli nezávislé médiá, ktoré vás mohli písať aj škaredo. Mocní však zareagovali aj na toto a vzniklo niečo, čomu sa dnes hovorí PR. PR je napriek tomu, že akoby neradi to úplne všetci počúvame a dnes to nie je ani pravda. A od začiatku patrilo k nejakému nástroju, ktorý využívali mocní, či už politici alebo korporácie, na to, aby presadzovali svoju vôľu. Jeden z prvých takých PRistov, Edward Bernays z Ameriky, Bernays, úplne sa vyslovuje presne, tak bol práve akoby inšpirovaný propagandou v prvej svetovej vojne, inak vo všeobecnosti platí, že tie prvé PR agentúry, ktoré vznikali v Amerike 20. a 30. rokoch, zakladali práve ľudia, ktorí pracovali na propagande počas prvej svetovej vojny. To znamená, že boli naučení na tom, ako funguje tá propaganda, vedeli, ako meniť názory verejnej mienky a založili si PR agentúry, dali sa do služieb či už vlády, alebo teda politických strán, alebo veľkých korporácií. No a tento Edward Bernays bol z takých prvých otcov zakladateľov PR a hovoril o takej zaujímavej príhode o tom, že prečo dnes sa hovorí, že dnes hovoríme o tom, že raňajky sú najdôležitejšia súčasť jedla dňa, je práve výsledkom PR. A v príbehu, ktorý akoby porozprával, bolo, že ich oslovil ako PR agentúru výrobca bacon, to je slaniny americký, ktorý sa sťažoval, že ten bacon sa moc nepredáva. A že ľudia v Amerike v tej dobe, na začiatku 20. storočia, jedli viac ľahké raňajky. Niečo veľmi rýchlo, napili sa kávička, neviem čo vtedy sa jedlo a išli do práce. PR agentúra teda oslovila lekárov, jedného z lekárov a spýtala sa teda, že či by sa podpísal pod to, že raňajky sú dôležitou súčasťou dňa a že pre vývoj človeka je dobre dať si silné raňajky. Ten lekár s tým súhlasil a nielen s tým, že súhlasil, ale poslal 5000 listov iným lekárom v Amerike, kde sa ich spýtal tú istú otázku, že sa súhlasia s tvrdením, že silné raňajky sú, alebo teda veľké raňajky sú zdravou súčasťou dňa. Z tých 5000 v tej dobe ešte 4,5 tisíc lekárov odpísalo, že áno, že s tým súhlasia a PR-istom viac sa nepotrebovali a urobili tlačové správy, túto informáciu o tom, že 90% lekárov v Amerike súhlasí s tým, že pre zdravý životný štýl sú dôležité silné raňajky. Média to v tej dobe akoby veľmi ľahko prebrali, vznikli články po celej Amerike o tom, že ľudia majú nepodceňovať raňajky a samozrejme tým pádom aj dokonca niektorí písali o tom, že správne raňajky sú vajíčka so slaninou a výrobcovi slaniny viac nebolo treba, predaj stúpli. To znamená, že naozaj v tej dobe PR akoby vedelo a stále vie ovplyvniť verejnú mienku. Bohužiaľ, toto bol taký akoby skôr, že funny príbeh, keď to poviem, ale máme aj smutné príbehy. A jeden z takých ďalších zakladateľov PR, Edward Lee, ktorý opäť tiež akoby pochádza z tej akoby časti propagandy počas prvej svojej vojny, opäť má veľkú PR agentúru, ktorú si najala nemecká firma IG Farben. Možno vám to veľa nehovorí, ale IG Farben 20. a 30. rokov, dokonca 40. rokov bola
jednu z najväčších firiem na celom svete. Bola to nemecká firma, ktorá vyrábala rôzne chemikálie, nazvime to takto. A firma si najala jeho PR agentúru najprv, aby šírila dobrý imič o firme v Amerike, keďže tam mala nejaké svoje závody, táto IG Farben. Ale následne, keď sa na ceste dostali k moci a IG Farben, samozrejme ako väčšina vtedy nemeckých korporácií, a pracovala pre nacistov, alebo bola v súlade s ich líniou, tak si tohto Edward Lee a jeho kolegov najala a pozvala do Nemecka. A Edward Lee naozaj v 33. prišiel do Nemecka, potom, že na ceste sa dostali k moci a s vysokou pravdepodobnosťou radil nacistom, ako využiť propagandu na ovládnutie más a presvedčenie verejnej mienky. A následne za to samozrejme vyšetroval aj nejaký americký výbor, ale keďže Lee pomerne skoro zomrel, nikdy sme sa úplne k pravde nedostali. Keď to však dostaneme ďalej, po druhej svetovej vojne, tak PR patrilo, alebo teda časť komunikátorov patrila k tým, ktorí pomáhali nie veľakrát šíriť aj správne informácie a nazvem to aj zavádzať verejnú mienku. Taký ten najčastejší prípad je komunikačná stratégia tabakových spoločností. Tabak už od 50. 60. rokov boli prvé štúdie, ktoré ukazovali, aký je škodlivý a čo všetko, aký spôsobuje rakovinu a čo všetko spôsobuje ľudskému organizmu. V tej dobe tabakové spoločnosti zvolili pomerne agresívnu, ale veľmi efektívnu stratégiu, vďaka ktorej sa podarilo ešte desiatky rokov akoby tento argument, že škodia cigarety zdraviu, oslabovať a nazvem to dostal do nejakej podoby neovereného faktu. Akým spôsobom to robili? Tá stratégia bola pomerne jednoduchá. Buď vytvárali štúdie, teda financovali štúdie, ktoré výsledkom bolo, že to fajčenie až také škodlivé nie je, alebo do médií dávali štúdie, ktoré boli sice nezávislé, ale prichádzali práve s takýmto výsledkom. To znamená, že oni masívne podporovali to, čo hralo v ich prospech. A prečo to fungovalo? Fungovalo to preto, lebo médiá aj dodnes fungujú spôsobom, že akoby dávajú priestor obom stranám. To znamená, ak vyšla nejaká štúdia, ktorá hovorí o tom, že fajčenie škodí zdraviu, a médiá to pokryli, takže tabakové spoločnosti rýchlo zareagovali a povedali, no pozrite sa, ale to je iná štúdia, ktorá hovorí, že tak nie je. A tie médiá v rámci nejakej akoby vyváženosti spomenuli aj tú druhú štúdiu a tým pádom akoby ten argument oslabovali. A takto sa tabakovým spoločnosťam aj vďaka agentúram, ktoré akoby masívne a tieto keby oslovovali médiá, ukazovali im tieto príbehy o tom, alebo tie štúdie, ktoré keby ukazovali, že nie je to fajčenie také škodlivé. Veľmi dlho sa im darilo v médiách keby narúšať ten obraz, že by fajčenie mohlo škodiť. A ja by som to prirovnal k súčasnosti, k situácii, kde naozaj dlhé roky sa výrobcom fosílnych palív darilo ukazovať štúdie, že s tým globálnym oteplovaním to až také nie je zlé a je to vlastne fajn a možno sa až tak tepká planeta neotepluje a podobne a narúšali ten vedecký konsenzus. To znamená, istým spôsobom akoby dezinformujete tú verejnú mienku. Tým chcem naznačiť aj to, že naozaj, že dodnes platí, že časť PR agentúr pomáha nie úplne tej správnej strane. Toto je príklad z Ameriky, kde jedna z takých tých väčších agentúr BLJ sa nechala najať čínskou ambasádou v Amerike a minimálne rok im pomáhala a s tým sa dostávali čínsky ambasádor do médií, a písala za nich články, písala za nich rôzne rubriky, názorové články a dostala aj do Washington Post, New York Times a podobne. To znamená, že priamo slúžila v podstate propagande Číny. A iný príklad, podobný, jedna z najväčších PR agentov na svete, Edelman, ktorá dodnes pracuje pre Saúdskú Arábiu, čo ako vieme je jeden z takých pomerne diktátorských režimov, je pomerne škrtán, je ten z diktátorských režimov, ktorý masívne porušil ľudské práva a práve Edelman keby pomáha cez tento projekt, ktorý sa volá také pušné mesto, Neom, ktoré vzniká v Saúdskej Arábii, má tu byť taký dlhý múr, kde ľudia budú žiť v tom múre. Neviem si to úplne predstaviť, ale vlastne tomu mestu, takému mestu 21. storočia, práve Edelman robí PR a zakrýva tým všetko, čo tá Saúdská Arábia robí v oblasti ľudských práv. To znamená, áno, platí, mnohé PR agentúry dnes nie sú úplne na strane dobrá, a ja by som sa dovolil tvrdiť, že našťastie nie je ich až tak veľa, ale stále sú. Vráťme sa však v obdobia 70 000 rokov späť. A teda ako tá komunikácia pomohla tomu, že sme v podstate vytlačili všetky iní neandertálcov a zostali tu Homo sapiens. Vďaka tomu, že sa niečo zmenilo v našich hlavách. Nazvala niečo, čo nazýva Harari kognitívnou revolúciou. V zmysle, že náš mozog zrazu začal a bol schopný nielen vyjadrovať abstraktné myšlienky,
ale ich zdieľať s ostatnými. To znamená, že tí ľudia, Homo sapiens prvý, zrazu vedeli nejakú abstraktnú myšlienku, napríklad nejaké náboženstvo alebo nejakú vieru v nejakú vyššiu entitu, nejakú abstrakciu, nejaký mýtus, šíriť medzi sebou. A čo to spôsobilo je, že zrazu ľudia, ktorí sa nepoznali, vedeli spolu fungovať. Možno poznáte pravidlo 150. Pravidlo 150 hovorí, že každý z nás má 150 ľudí, ktorí pozná po mene a ktorý vie rozoznať taký nejaký širší okruh známych. A toto je veľmi limitujúce a ak to ukazuje, že vlastne aj tí ľudia, ktorí žili dávnejšie v nejakých skupinách, klanoch, dedinách a tak ďalej, tak žili väčšinou po 150. Lebo to boli ľudia, ktorí ste poznali, ktorí ste boli v vašom nejakom okruhu. Zrazu, s príchodom kognitívnej revolúcie, a ste vedeli robiť nejakú abstraktnú myšlienku, pán príklad, nejakého kmeňa, ktorý veril v lesného ducha a maloval si na štíty nejakého lesného ducha. A vy ste zrazu vedeli, že keď ste v džungli stretli niekoho, koho ste nikdy nevideli, a on mal na štíte rovnakú malbu ako vy a veril v rovnakého lesného ducha, že to je váš človek, že patrí k vášmu kmeňu, vášmu kráľovstvu a tak ďalej. No a toto umožnilo kooperáciu obrovských celkov, vznikli veľké kmene, postupne prvé kráľovstvá a s vysokou pravdepodobnosťou pomohlo Homo sapiens, ktorí takto vedeli kooperovať a v tej dobe neandertálci túto kognitívnu revolúciu neprešli. Zrazu vedeli napriek tomu, že neandertálci boli väčší, silnejší, odolnejší, zvyknutejší napríklad na studené podobne Európy, len preto, že tí Homo sapiens vedeli spolu fungovať, tvoriť veľké celky, tak neandertálcov veľmi úspešne vyhladili, aj keď nie je úplne jasné, akým spôsobom. Ďakujem.